cťou sa teda bývalých ministrov za ľudovú stranu HZDS. Máme tu Sergeja Kozlíka, bývalého podpredsedu vlády, ministra financií, ktorý postihol Slovensko z úplného dna, ktorý dokázal, že rozumie ekonomike, rozumie financiám. Máme tu Peťa Baca, ministra pôdohospodárstva, jediného a skutočného reformátora, ktorý dokázal pôdohospodárstvo postihnúť dna, keď ho naši priatelia z KDH úplne znivočili. A takto by som mohol rozprávať o iných. A preto chcem povedať len jedno. Dôverujte nám a my pre vás urobíme všetko, čo je v našich silách a čo je v našich hlavách. Držme sa spolu. Tak se zdá, že sem to nestih. Ďakujem pekne pánu Janišovi. Došlo tu trošku technického problému. Niekto povedal, mama uviezť, nemama uviezť, ja sa uviezť, sem ak dovolíte. Som Trenčan, pochádzam z takého razového kraja, ako je Žilinský kraj. Videli sme to pred vystúpením, bola tu krásna ľudia hudba Sviatkovej. A moje krásne zradenie už druhé volebné obdobie trvá v regionálnej politike. Jednak som poslancom, zastával som aj pozná župe Trenčianskej. A preto by mi bolo